Láslov týždeň ti prináša Manava. Najkrajšie motívy, tričiek a mikín. Vyber si na manava.sk. Komedy podcast uvádza Láslov týždeň. Pravidelný stand-up najznámejšieho slovenského Maďara. Dobrý večer. Moja milovaná manželka o mňa príkladne stará. Dokedy až moc. Číta všetky moje SMS aj maily a vysvetľuje tým, že má o mňa strach. Že potrebuje mať všetky dostupné informácie, aby mi mohla byť nápomocná. Neviem, k akým SMS a mailom dostala naposledy, ale jedno ráno mi oznámila, že lacikám, objednala som ťa na preventívne vyšetrenie. Na zajtra potrebuješ vzorku stolice, moču, spermie a krv ti zoberú na mieste. Pekne pobeháš polikliniku, naplánovala som ti tak, aby si všetko stihol. Kardio, urológia, gastro a očné. Pýtam, že prečo vyskladala práve tento kombináciu a ona, že serelmen. Máš vysoký tlak. Erekcio už tiež není to, čo bývalo. Furt ti krúti brucho asi slepý. Nechcel som jej namietať, že vysoký tlak mám z nej a že erekcio není to, čo bývalo, asi preto, že ani ona už není to, čo bývalo. To, že mi furt krúti brucho, to som komentovať nemohol, lebo však viete, aká je citlivá na kritiku jej kulinárskych schopností a že som slepý? Asi som. Nedávno mi žužudala facku, lebo som ju vonku nespoznal a pozdravil som ju, že dobrý deň, babičko. Ildiko mi dala do ruky zoznam na ďalší deň a tí, ktorí ju poznáte z môjho rozprávania, tak viete, že nemá význam namietať. Zmohol som jedine na starý fór, že ak potrebujú v nemocnici moju krv, moč, stolicu a spermie, tak nemusím behať po celej klinike. Stačí, ak im na recepcii nechám včerajšie spotky. Nemocenila môj vysokointelektuálny humor. Ráno mi nabalila piškóty a vodu, lebo vraj po odberoch budem hladný. Na našej poliklinike som nebol asi 10 rokov, takže som mal problém nemže nájsť kardiologické oddelenie, ale hlavný vchod. Si tak vravím, že asi tam, kde bude najviac ľudí, bude aj vchod, ale to som vyhodnotil zle. Lebo som ocitol v očkovacom centre, kde som síce nebol zaregistrovaný, ale ochotný mladý zdravotník mi vraví, že poďte ujo, máme voľné vakcíny. Strašne veľa objednaných zrušilo termín. Ja mu vravím, že ak to nikto nechce, prečo by som to chcel mať ja. A rýchlo som utekal preč, lebo už blížili ďalší dvaja a mal som obavu, že ma na očkovanie odvlečú na silu, jak cibulkovú. V panike som vletel do prvých dverí, čo som zbadal a verte, neverte, ocitol som v hlavnom fojeri polikliniky. Idem k informačnému pultu, ale tam nikoho. Len také tie papierové hodiny, čo dajú nastaviť ručičky, aby človek vedel, že kedy vráti informátor, bolo na nich nastavené, že 8.00. Kúknem na moje hodiny 8.20. Tak buď sa chlapec niekde zdržal, alebo nastavil ručičky na čas, že kedy odišiel, v čom ja ale nevidím logiku. Vravím si, nevadí. Však tu da, kde musí byť dajaká informačná tabula, kúknem. Aj bola. Počúvajte, to ste ešte nevideli. Informačná tabula bola zakomponovaná medzi všetky možné reklamné plagáty na detskú výživu s vyškrenými kičibaba, vitamínové doplnky a k tomu masti na hemeroidy. A kým tieto reklamy hrali všetkými farbami ako alegorický voz na dúhovom pochode, tak informačná tabula mala len biely podklad, hore veľkým červeným, že informačná tabula a zvyšok malé čierne písmená vo výške, že... Ja neviem. Architekti asi mali dojem, že to bude klinika pre žirafy. Ildiko utrafila správne, že s mojím zrakom to ide dole vodom, ale tam by som nem dovidel, ani keby som bol rys ostrokovit. Nem zostávalo nič iné, len chodiť po poschodiach a dúfať, že kardiológia nebude úplne hore. Lebo ak mám peši vybehnúť na 8. poschodie a v zápätí mi doktor zmerá tlak a tep, tak si ma tam rovno nehajú s predbežnou rezerváciou na patológiu. V tom som dostal spásonosný myšlienka, že odvezem výťahom úplne hore a budem kardiologické oddelenie hľadať z hora dole. Do výťahu som nastúpil spolu so sympatickým doktorom, pak som využil situáciu, keď ma spýtal, že na ktoré som chcel zapôsobiť tak inteligentne a vravím, že na kardiovasektomické oddelenie som objednaný. On tak čudne na mňa usmial a že to je v druhom trakte, že musím zísť na -1 a tam prejsť do pavilónu B a vystúpil. Gombíky vo výťahu boli tak zošúchané, že som nemal šancu nájsť, že -1. Tak som stlačil najspodnejší gombík, ale nič nedialo. Tak ho mačkám ešte raz a potom ešte zo pár ráz už dosť tak zúrivo, až v reproduktore ozvalo, že ste zaseknutí.
Nevedel som, či je to akože otázka na moje mentálne kondíciu a kým som stihol odpovedať, tak už hlas pýtal konkrétnejšie. Zasekli ste vo výťahu, medzi ktorými poschodiami. Hovorím, nem zasekol som, len tu stojím. Mačkám gombík, ale výťah nemhýbe. A on, že lebo mačkáte zvonček, pane. Tak som opýtal, že či mi nevie, ako si napovedať, že kde je gombík na mínus jeden, že nech ma naviguje, že ktorý od spodu v ktorom stĺpci. A on, že ste slepí. Zaklamal som a hovorím igen. A on, že my sme moderná nemocnica, pane, vedľa každého tlačítka sú poschodia vyznačené brailovým písmom. Už som sa nezdržal. Kričím na neho, že to je síce pekné, že to máte brailovým písmom, ale ja braile nenosím. Chvíľu bolo ticho. A potom asi zložil. Tak som skúsil nejaký iný gombík v spodnej časti. Dvere konečne zavreli a výťah pohol dole. Keď dvere otvorili, tak som pochopil, že som asi predsa len mal vybrať nejaký vyššie položený gombík, lebo som ocitol v bunkri civilnej obrany. Dvere za mnou s hukotom zavreli, tma jak v rohu, svietim mobilom, predo mnou úzka dlhá chodba s blikajúcim neónom, originál jak upútavka na nejaký horor. Už len kvapkajúca voda chýbala. Zahol som za prvý roh a čo myslíte? Čo tam bolo? Kvapkajúca voda! Jasné, kvapkajúca voda z potrubia. Chvíľu som tam stál, kým mi ten zvuk nespôsobil silné nutkanie na cikanie. Počas toho, jak som čural do tmy, som spomenul, ako ma Naďapa učil, že v labyrinte mám použiť pravidlo odbáčania len do jednej strany. Tak som odbáčal v tých chodbách furt len doprava a po tretej odbočke som došiel zase k výťahu. Ale teraz neviem, či to bol ten, ktorým som prišiel, alebo iný, lebo však výťah jak výťah. Chcel som ho privolať a zmiznúť z tohto strošidelného miesta, ale nedalo. Bolo mi jasné, že budem musieť dajako vymotať. Teraz som zase spomenul na Naďmamu, ako mi rozprávala pred spaním o Joníčkovi a Marienke a začal som za sebou na zem hádzať piškóty, čo mi dala Ildiko. Aby som vedel, či motám v kruhu, alebo posúvam ďalej. Svietil som mobilom. Asi po pol hodine som zase došiel k výťahu, ale piškóty na zemi neboli. Architekta som nazval všetkými nevyberanými slovami. Však čo je to za hovadinu urobiť priestor, kde sú len výťahy a nič iné? V tej chvíli mi čosi obtrelo o nohu. Skoro som umrel. Zasvietím dole mobilom a tam mačka. Okolo papule omrvinky s piškótom. Hovorím jej, cica, to mňa ozaj. Možno mi to len zazdalo, ale odprisahal by som, že na mňa žmurkla a potom pomaly pohla. Pravím si, nemám čo stratiť. Buď ma dovedie do pozúrov nejakého zmutovaného kocúra, ktorý ma prehltne na jeden šup, alebo ma vyvedie von. Mačka zrazu zastala, zase na mňa žmurkla a ja som zbadal dvere. Boli kúsok od výťahu, len iným smerom, ako som ja chodil. Pomaly otváram dvere, a bol som na schodisku, kde našťastie veľký nápis, že mínus 2. Hovorím si, som zachránený. Vyšiel som na mínus 1, tam bola šípka, že pavilón B. Teším, že konečne som v civilizovanej časti nemocnice a značenie je aj pre slepých. Akurát, že keď som kúkol na hodiny, tak mi bolo jasné, že kardio už nestíham. Ďalšie na zozname od Ildiko som mal, že urológia. Objednaný na 9.30. Bolo 9.25. Výťahu som vyhýbal ako bývalý minister Krajčí odpovede na otázku, že prečo podpísal zmluvu na Sputnik. Vybehol som hore schodami a ocitol som v nejakej čakárni, kde sedeli ľudia a z nosa im trčali paličky. Hovorím si, tak buď je toto nejaký tichý protest proti plošnému testovaniu, alebo naopak, vláda snaží presadiť permanentné testovanie, že teda budeme s palicami v nose chodiť celý život a raz za týždeň nám ich vyťahnú a skontrolujú, či tam není nejaký koronavírus. Z ambulancie, počúvajte, išli zvuky, ako keby ste omylom pri vysávaní zablúdili hadicou do zadku brontosaurovi. Pekne som pozdravil a pýtam sa, že kde to som. Mladá pani, nebyť tých paličiek v nose celkom sexy, mi vraví, že ORL. Tak ale ja rakúsku televíziu nepozerám, takže som nebol z toho moc múdry a vybral som o ďalšie poschodie vyššie. Mal som šťastie. Urológia. Práve vyšla sestrička a kričí, že komárom. Usmial som, že to som ja. Ale úsmev ma prešiel, keď som zistil, že nem iba sestrička, ale aj doktorka je žena. Budem musieť doma klamať, lebo Ildiko mi jasne nariadila, že ak bude na urológii doktorka a nem doktor, tak mám odmietnúť vyšetrenie, ale ja ani neviem, ako už som mal gate dole a ležal som na chrbáte.
zatiaľ čo mi pani doktorka v gumených rukavicoch šmátrala vercajk. Potom ma spýtala, či mi bude vadiť prst v zadku. V panike som jej povedal, že to závisí od toho, koho prst a v koho zadku. Zachyčala na mňa, že to bolo sexistické a potom mi svoj hnev predviedla intenzitou vyšetrenia prostaty cez konečník. A vraj, či mám problém s močením. Hovorím, pani doktorko, jaký problém? Ja močím za noc minimálne 6 krát, takže všetko je OK. Ku podivu ju tento informáciu nepotešil a hovorí sestričke, že zhasnite. Oblial ma pot. Si tak vravím, že ak za plného svetla mi strčila do zadku ukazovák, tak čo so mnou urobí potme? Našťastie ukázalo, že mi ide robiť sono a našťastie ukázalo aj to, že okrem jemne nachladnutého mechúra som v poriadku. Potom mi dala dve ampulky a že kým vypíše recept, že do jedného moč, do druhého spermie. A sestrička ma zavrela na toaletu, kde boli hambaté časopisy. Tak ako, neviem ako vy, ale ja pod takýmto tlakom neviem vytlačiť ani kvapku, nem ešte nahodiť vercajk do pohotovostnej pozície. A hlavne pred pol hodinom som vyprázdnil v bunkri civilnej obrany. Minútku som slušne počkal, potom som zaklopal a vravím, pani doktorka, nehnevajte, ale takto to nejde. Ja vám zajtra donesem jedno aj druhé, ja na to potrebujem mať kľud. A že teda, či si odbery chcem urobiť doma. Hovorím, vy nepočúvate, pani doktorka, musí mať k tomu kľud, takže nem doma, ja si ich urobím počas pracovnej doby v robote. Stihla mi len povedať, že zajtra najneskôr do 8 ráno musí mať vzorky v ordinácii, dala mi recept a ja už som aj prchal. Už som mal toho všetkého akurát dosť. Kúkol som na zoznam od Ildiko, kardio som nestihol, urológiu budem musieť klamať o pohlaví doktora, očné vynehám a ešte tam ostalo, že gastro. Milé od Ildiko, že myslí na to, aby som po náročnom doobedí dal dobrý obed, a nenútila ma jesť to, čo navarí doma ona. Piškóty mi zožrala mačka z podsvetia, ale nemocničný bufet nesklamal a ja som si kúpil tú najluxusnejšiu delikatesu. Na lavičke pred poliklinikom som rozbalil vyprážaný syr, vajíčkový šalát, dva rožky. K tomu som mal kofolu, slniečko svietilo, vetrík pofukoval a ja som si tak povedal, že za takýchto okolníkov som ochotný chodiť na preventívku aj každý deň. Vám želám, aby vaše návštevy u lekára dopadli vždy na jednotku. Buďte zdraví, veselí a doprajte vášmu telu to, po čom túži. Teším na vás zase o týždeň. Vison, Látášo. Láslo týždeň ti priniesol Manava. Najkrajšie motívy tričiek a mikín. Vyber si na manava.sk.